Zažila som akože online útoky od trollov, alebo aj od mladých chlapcov, ktorí sa snažili útočiť pojedno na môj výzor, alebo na to, ako sa správam. Toto častokrát počujete od dievčat, od chlapcov málo kedy a to vychádza z ich biológie. Chápeš? To je úplne vytrhnuté z kontextu. No oni to zostriahli tak, aby to vyzeralo, že ty reaguješ na to, čo povedala ona. Áno. Ale ty si nemal šancu vedieť, aké otázky ona dostala. Ja som sa s tým prašivým hadom rozprával hodinu, opäť už na skle prevažne, a oni povystrihali tie moje časti toho rozhovoru, ako keby som reagoval na to, čo hovorí Lejkta. Ako dialog. Áno, ale ja som netušil, čo ona rozpráva, to nebola reakcia na to, ty sprostý dement. A čo si tam povedal? Ja som povedal, že toto častokrát počujete od dievčat a od chlapcov málo kedy na niečo úplne iné a oni to tam dosadili. A vieš aj na čo? Tuším, že o obťažovaní, také niečo. A ja som niečo vravel, že ženy sú viacej akože... No jasné, nie sú tak poháňané vlastne tou sexualitou. A... že väčšinou muži obťažujú dievčatá a od dievčat častejšie počujete nejaké príbehy, že niekto ma otravoval niekde. Ja som reagoval na toto. Ja som dokonca povedal niečo, čo by s ním akože podľa mňa aj Lekta súhlasila. To je štatistika. Hej, a oni ma tam dali, ona niečo povedala úplne iné, ako to, na čo som ja reagoval. A on tam tú moju reakciu proste bez hanby nalepil. A ty o sebe povieš, že ty si akože nejaký novinár alebo reportér, však ty si normálny, ty si normálny agent. No, ak by si bol agent, tak by si to nerobil inak. Hej.